V podstate tuto robíme, to je plynová stolička, aby bol stály oheň. Toto tam celý deň tam vrie voda. To je doma pre nás. Это масло? Масть. No. Takto, keď už plávajú na vrchu, vtedy treba vybrať halušky. Tam si pripravíme brinzu, masol. Zamiešať. Stačia šklarky alebo aj skôr vás chcete? Šklarky stačia. Takže veľmi.